V Austrálii majú spoločensky angažovaných milionárov. Keď vláda zvýšila dane pre najbohatších, milionári vyšli pekne do ulíc. Na demonstrácii sa zúčastnila aj najbohatšia Austrálčanka Gina Reinhardt, ktorej majetok sa odhaduje na 4,8 miliardy dolárov. Milionári pochodovali po uliciach s transparentmi, ktoré hlásali, že ich vláda okráda. A čo mali kričať? Pomoc, topíme sa v peniazoch. Veď si to stačí len uvedomiť, však samozrejme, že vláda ich okráda. To je normálne, nie? A kradnúť sa dá len bohatým. Však čo ukradneš tomu chudobnému? Čím je bohatší? To by im mal niekto vysvetliť tam v Austrálii. Komu má tá vláda kradnúť? Však to je úplne logické. Ja ti rozumiem, samozrejme. A keď na Jánuši kradnú len bohatým. A tiež tak, že oni kradnú bohatým a dávajú tým chudobným? No to už ako si myslím, že nie. Zase na hlavu padnutý nie sú však. Jánuši kradol bohatým, lebo to bol slušný človek, ale tu sa kradne aj chudobným, žiaľ Bohu. A čo ukradneš chudobnému? Poraď. Ježišmaria, no hoď čo. No nie, hoď čo, hoď čo. Vždy, tak povedz aspoň nožnice. Možno čest, mne tiež kradnú, ale naozaj je to tak. Je to tak, že aj keď máme už teraz kapitalizmus, kradne sa, kradlo sa a súdruh Lenin napríklad povedal veľmi rozumnú vetu, že v kapitalizme je systém, kde existuje vykorisťovanie človeka človekom a v socializme je to naopak. Práve naopak. Ty by si už mohla začať čítať aj lepšiu literatúru. Vieš, koľko je tých zväzkov, Lenin to má na do smrti, čo robí. To naopak a u nás by sa nemohlo stať to, čo tam. Pretože za prvé, tí naši milionári, tí by sa báli výjsť do ulic, pretože by sa prezradili. Áno, by sa prezradili. A za druhé, pochodovali s transparentmi, ktoré hlásali, že vláda ich okráda. No oni už si vo vláde nakradli, tak už teraz čo budú hlásať, tí naši?